Viete čo? A ja som si dal Ivermectin. Čo som si mal dať? Komu dala, čo spravila? Zlatú mala, jednoducho tápa. Tápa. Podotýkam tápa. Tápa. Komu dala, čo spravila? Zlatú mala, jednoducho tápa. Tápa. Podotýkam tápa. Tápa. To, čo predvádza pán Huliak, neviem či nie tak emočne zúfali, že takto kope na seba. Ja som veľmi pokorný človek. Ja som potrebovala len čas, že som potom vyrastla do ženskej krásy. Zrada vždy boli. A ja som dnes cítil zradu Rudolfa Huliaka, hulváctvo, agresivitu, tupotu a primitívnosť. Zrada je asi to najpodlejšie, čo môžete v živote urobiť. A od dnešného dňa Rudo Huliak bude žiť s tým, že na čele bude mať nielen pečiatku agresívneho hulváckého človeka, ale aj zradcu. Andrej Danko by mal menej flirtovať s alkoholom a možno začne mu tá jedna bunka, čo mu tam ostala, alebo respektíve to, čo mu uši drží, pokope, niečo napovedať. Má nejaký problém s alkoholom? Je môj problém. Tento človek? Zjavne. Myslíte si, že v Národnej rade nebol asi celkom košer. Chce sa vyjadriť pán navrhovateľ? Nie? Komu dala, čo spravila? Zlatú mala, jednoducho tápa. Tápa. Komu dala, čo spravila? Zlatú mala, jednoducho tápa.